Vítajte pri ďalšej epizóde podcastu Udržateľný život. No a téma v júli bude patriť anti-agingu alebo zdravému starnutiu pleti. A dnes tu mám pri sebe Rada. Vítaj, ahoj. Ahojte. Budeme sa baviť teda o zdravej pleti, o zdravej kožnej bariére, budeme sa baviť o anti-agingu a vlastne myslím, že to je dosť taká silná aj marketingová téma, lebo všetci chcú byť mladí. Mám pravdu, ako to vnímaš ty? Áno, všetci chcú byť väčšie mladí a usmievaví a každého vlastne nejakom tom veku začne trápiť to, že už starne a že nestia krok s tými mladými. Dobre, tak aké si ty podstúpil nejaké procedúry anti-agingové? Povedz pravdu. Anti-agingové procedúry som podstúpil viacero, ale Wow. asi to najdôležitejšie je také, že starostlivosť o zdravie. Takže nejaký pohyb. Mhm. Ja robím nejaký silový tréning, to mám celkom rád. Hrával som aj vodné polo, aj hrávam, teraz mám aj zlomený prst Áno. kvôli tomu. Potom je dôležitý spánok na to. To sú také že základy. A z tých kozmetických som nič nepodstúpil, to len, Mhm. že si dávam denne krém nejaký úplne, že základ. Ty si to tak pekne teraz premostil hneď do toho základu, kde ja som chcela končiť, tak vlastne celý podcast máme za sebou v tejto chvíli. Nie, robím si žarty. A ja som si pripravila také fun facts, ako aj naposledy, ako býva tak trochu už zvykom, že mám tu také body. A neviem, či o nich vieš alebo nevieš a môžeme sa ich dotknúť. Že teda téma toho starnutia je témou marketingovou, ale nie len. A mám tu takú zaujímavosť, my sme ju dokonca aj použili v marketingu, že štúdie ukazujú, že tzv. Photoaging je hlavný dôvod vrások, pigmentových škvrn a straty elasticity pokožky. Teda jednoducho povedané, 80 až 90 starnutia pleti spôsobuje UV žiarenie. Je to dosť vysoké číslo. Ja keď som to videla prvýkrát, tak som z toho bola taká prekvapená. Ty si úplne bol s tým oboznámený, vedel si to ešte možno zo štúdia alebo tak? Akože nepreberali sme túto tému, že zo Mhm, štúdia alebo tak povedať, ale áno, mhm. je to také téma posledných 10 rokov, čo sa o tom dosť rozpráva, že by sa malo hlavne nejaké SPF produkty používať aj v zime a celoročne a myslím si, že to používajú čím viac a viac ľudí, no. Ale stále sa stretávam napríklad aj v komentároch s takými názormi, že slnko je predsa zdravé, že je dôležité sa mu vystavovať, nebudeme si zabraňovať vitamínu D do pokožky a že to sú vlastne všetko iba také akože fejky a tak ďalej. Ako na to reagovať? Ako možno naozaj tak proste podložene odpovedať tým ľuďom, že to tak nie je, že naozaj ako je to štúdiami podložené, že je to rakovinotvorné pôsobenie, je to dokonca v kategórii 1, ak sa nemýlim, tak neviem, že možno, čo by si povedal? Ako by si Hej, to. ale to SPF-ko nerobí to, že zabraňuje úplne vstrebaniu toho slnka a Mhm. syntézy vitamínu D. Inak tú syntézu vitamínu D najviac ovplyvňujú okuliare, keď už tak. OK. A nie úplne tá pokožka. Počkaj, a prečo? Vieš čo, okuliare majú taký filter a zabraňujú vlastne pri syntéze vitamínu D, hej. OK. Nie je až taká, ako by mala byť. A preto Mhm. je fajn sa vystavovať slnku bez okuliarí nejakú časť dňa. Cez leto je to veľmi easy, lebo tráviš Slnečné okuliare, hovoríme o slnečných okuliároch len, hej? hociaké okuliare. Hociaké okuliare, Áno. OK. A to je také typické, že povie niekto, bol som na slnku v kancelárii, ale cez sklo sa vám moc nenasyntetizuje vitamínu D. Mhm. Ale odbočili sme od tej témy vlastne to SPF-ko, ono nerobí to, že sa úplne nestrebú lúče do tej pokožky. A je to najlepšie SPF-ko, sa dostávame na 99% nejakú protekciu. A je Mhm. to 1% sa strebáva, ale len určité vlnové dĺžky, hej. Takže to je zase mýtus, dá sa povedať, Mhm. čo sa vraví. A, a tak. Dobre, ja som strašne rada, lebo je to možno taký fakt, o ktorom všetci vedia a všetci vedia, že to je mýtus a predsa sa nájde skupina ľudí, ktorí teda idú tou teóriou, že to SPF nie je potrebné. Je potrebné a je potrebné aj práve pri tom anti-agingu. Alebo pri tom, keď chceme, aby tá naša pleť možno tak rýchlo nestarla. Áno, a to je ešte tá podstatná vec v tom SPF-ku, že prečo je teraz viac a viac potrebné. A je to proste aj kvôli ozonovej diere a Mhm. k tomu, že sú agresívnejšie UV lúče, hej. Mhm. A tým, že sa vlastne zväčšuje, tak a je vlastne menej chránená tá planéta, tak tým sú s tým väčšie problémy. A sa zvyšuje prevalencia vlastne rakoviny kože Mhm. a preto je dôležité aj to SPF, je to aj kvôli zdraviu, nie je to len kvôli anti-aging Áno. efektu, ale celkovému zdraviu pokožky.
A čo je ešte taká podstatná vec, že pre niektoré fototypy to možno až také potrebné není. Však moja žena má taký tmavší fototyp a ja som Áno, zase úplne svetlý a ja s tým mám problém a ona moc nie, hej. hej. A samozrejme, my sme v tých končinách, že väčšinou máme tie svetlejšie fototypy a vtedy je dôležité sa chrániť. A to sa netýka len celej pokožky, ale týka sa to aj pleti. OK. Ja ešte doplním jednu vec, ktorá mi prišla na rozum práve v tom, ako si to hovoril, že jednak to je, že teda je to zmena ozonovej vrstvy, ale je to potom aj to, že sa oveľa viac vystavujeme slnku, že obliekanie sa zmenilo v tých posledných storočiach. To sú veci, ktoré som ja tak akože navnímala, naštudovala, keď sme sa bavili vlastne o tom, že teda sa oveľa viac aj odhalujeme a naozaj aj väčšiu časť toho dňa trávime vonku, čo je tiež súčasťou toho, že nie, áno. Záleží. Ja Jednoznačne ja si áno. myslím, že akože určite áno, ale keď zoberieme, že generáciu, keď som ja vyrastal, tak mňa babka nechala celý deň behať Vonku. vonku a tak ďalej. A V nemal som Bulharsku v Bulharsku na a slnku. na slnku presne a neobrábali pole alebo tak a nemal som vlastne možnosť pozerať telku a iné veci, Mhm. kde máte tú fotoprotekciu zaručenú. No. A to dneskajšie deti behajú menej vonku, takže Mhm. je to taký Mhm. názor. OK. No, a potom tu mám takú poznámku, že ľudia, ktorí spia menej ako 5 až 6 hodín, majú vyššiu stratu vody z pokožky, pomalšie hojenie akéhokoľvek zápalu, viac vrások a horšiu regeneráciu kožnej bariéry. Existujú štúdie, kde dermatológovia podľa fotiek presnejšie odhadli vek ľudí s chronickým nedostatkom spánku, ako je ich reálny vek. Tak čo spánok? Ty si sa toho dotkol hneď na začiatku, preto som to tak povedala, že ako veľmi teda súvisí spánok s tým, možno ako vyzerá naša pleť, aká je, ako to vnímaš možno ty. Akože veľmi, to súvisí s celkovou energiou cez ten deň, Mhm, že človek by mal spať a ak má napríklad aj nejaké zdravotné problémy, tak to riešiť, že ja neviem, sa budí cez noc a tak ďalej. A je dôležité spať aspoň tých 7 až 8 hodín, každému to inak vyhovuje. mhm, A tam je potom aj dôležité si uvedomiť, že hej, aký ste typ človeka, či ste skôr, že fungujete viac v noci alebo viac ráno a si nastaviť nejaký ten režim. Mne sa zmenil, odkedy mám mhm. deti, že viac spím, lebo väčšinou Áno. zaspím s nimi, keď ich uspávam. A Počkaj, to je ale pozitívne, lebo väčšinou sa to tak potom zmení, že sa budíš veľakrát v noci a ty teda tak v pohode, že zaspíš s nimi a ideš celú noc. hej, no, oni sú to skôr také, že mi zutekajú a tak a ja spím ďalej, takže. Pozdravujeme teda ženu. Každopádne, no ale ja som aj počula o tom, a to neviem, že sa ťa tak spýtam, že spánok pred polnocou je veľmi dôležitý. A ty si povedal, že aj podľa toho, aký sme typ, tak ako veľmi je dôležité, aby sme teda spali nejakú čas pred polnocou a teda ten zlom dní, alebo si iba nahradili ten spánok v nejakej hodnote, ktorú potrebujeme. Záleží, kde bývate, hej, ale Mhm, bavíme sa o tých končinách toto stredoeurópskych, mhm, tak je to dôležité, lebo však potrebujete stávať a niečo robiť, ale keď si zoberieme, že tí Južania alebo Egypt a tak oni chodia spať aj o 1 ráno, hej, ale zase ten deň začína skoro na obed, takže je to rôzne, ale treba si uvedomiť, no, že aký ste typ, že či ste to rané vtáča alebo nie. Ja mhm. som napríklad ten nočný typ človeka, takže radšej viacej ponocujem a potom ráno sa mi nechce stavať. Ale ako vravím, teraz mám deti a sa mi to zmenilo, takže skôr stávam už dneska ráno a večer idem skôr spať. Mhm. Ja som aj pozerala a zaujímala sa v nejakom období, lebo keďže máme teda obidvaja deti, že aký je veľmi spánok dôležitý práve pre deti. Teraz odbočím od pokožky, ale stále to súvisí so zdravím. Aj vlastne s psychickým zdravím, so stresom, s oddychom, ktorý asi teda potrebuje nervový systém aj deti. A že tá doba spania 10 až 12 hodín pre tie deti je veľmi dôležitá. A darí sa vám to doma? Hej, celkom áno. Hej. Áno, áno. Tak oni sú každý iný a mala spie ešte aj cez deň, aj keď je už staršia a ten malý zas vôbec skoro nechce spať cez deň a dlhšie spí. On Mhm. je už nervózny o 7, že chce ísť spať a potom spí tých 12 hodín. To je super. A teraz sa vrátim späť. Okrem toho, čo sme povedali, teda spomenuli sme ten spánok, spomenuli sme UV žiarenie, tak tu mám takú poznámku, že chronický stres doslova poškodzuje kolagén. Kortizol zvyšuje zápal, znižuje tvorbu kolagénu, zhoršuje akné, atopiu, rozaceu, aj citlivosť pokožky. A mám tu takú poznámku, že koža má vlastné receptory na kortizol. To znamená, že stres sa naozaj ukazuje na pleti.
A ja som si pritom vybavila strašne veľa reklám, ktoré teraz chodia, že sú akoby, že pleť s kortizolom, že ako vyzerá pleť s kortizolom dlhodobým zvýšeným a ako vyzerá teda bez. Že naozaj je taká šedá, tmavá, že má úplne inú farbu. Ako to teda celé funguje s tým stresom a s kortizolom? No tak keď máte stresovú reakciu, tak sa vám ako obranný mechanizmus vyplaví hormón kortizol, to je steroidný hormón. To je Mhm, bežné. Nám sa celý deň vyplavujú hormóny a nás ovládajú. mhm, A ženy dokonca sa im to mení v cykle a tak ďalej. A, ten kortizol samozrejme robí to, čo vravíš, znižuje vlastne tvorbu kolagénu, on mhm. znižuje aj tú vrstvu tej ako keby pokožky a môže robiť to, že tá pokožka je potom citlivejšia, je náchylnejšia vlastne na rôzne vplyvy, že je citlivá a potom aj rýchlejšie starne, takže viaže vodu preč z tela a tým pádom je tam horšia elasticita tej pokožky celkovej. To je pravda, ale tu je ešte taká jedna poznámka, že ten kortizol v podstate je dobrý, lebo my ho potrebujeme. Áno, Hej, akože my aby sme to teda tak nejako nezmietli do toho, že to nie áno, je áno, dobré. my ho potrebujeme Mhm, samozrejme. To neznamená, že je zlý, ale bavíme sa o tom, že by ste boli vystresovaní alebo mali zvýšený kortizol dlhodobo, tak s tým je problém. Tak klasicky sa používajú aj kortikoidy, hej, mhm, ktoré sa používajú na vonkajšie ošetrenie, tak oni z nejakého krátkodobého hľadiska majú veľmi dobrý efekt a z toho dlhodobého sa stáva to, že tá pokožka sa začína proste zase začína byť citlivejšia, opotrebovať sa mhm, a preto tam sa doporučuje väčšinou, aby sa aby sa používali tieto prípravky, potom sa na chvíľku nepoužívali a potom sa používali. Hej, nie je to dobré, že dlhodobo by sa mali brať tieto prípravky. mhm. Čiže ten dlhodobý stres, tá vlastne povedzme, že nižšia hladina dlhodobého stresu je tá problémová. A tá súvisí potom ale aj so spánkom, ktorý sme hovorili, že sa nám zhoršuje spánok a asi súvisí potom celkovo aj s nejakou takou nervozitou, so životosprávou. Áno. Ako sa zbaviť, nízkej hladiny dlhodobého stresu? Máš na to recept? Uh, Tak, tam ide no, akože mám na to recept. Je dobré si a sú na to rôzne praktiky. Mhm, Napríklad, je dobré, keď sa s tým vy neviete ďalej pohnúť, sa poradiť s niekým a, mhm, dať si nejaké priority v živote je fajn. Ja to tak klasicky používam, si urobiť ja mám rád matematiku, takže XY osu, tam si napíšete veci, ktoré robíte cez, ten život a mhm, vaše priority a potom si uvedomíte, že keď chcete mať prioritu ten spánok a tak musíte niečo z toho škrtnúť a v mhm, konečnom dôsledku tak niečo škrtnete alebo to posuniete, že tomu budete venovať menej času a v tej chvíli si viete nájsť ten čas na to iné. Ja to mám rád, keď je to ako keby takéto vedomé rozhodnutie, lebo vlastne ľudia majú veľmi často habits, nejaké proste zvyky mhm, a tie zvyky sa veľmi ťažko menia. Hej? Lebo ste na to naučení, nechce sa vám to meniť, je to moc zložité a tak ďalej. To môže byť, ja neviem, zvyk aj také, že bývam v nejakom meste a chcem sa presťahovať do iného mesta, tak je to taká veľká vec, že radšej to odsúvate ďalej, mhm. alebo chodíte do tejto ja neviem, posilovni, ale vadí vám tam nejaké veci, vás tam týrajú a vám sa nechce To zmeniť tú posilovňu, lebo by ste museli o kilometr ďalej chodiť, hej. mhm. A Možno ľudia to poviem odkladajú proste. možno poviem ešte menší taký návyk, taký bežnejší a mám to tu aj spojené, že to je napríklad fajčenie. To je tiež návyk, z ktorého sa veľmi ťažko vystupuje a dokonca teda, je to potvrdené, že fajčenie môže naozaj, zostarnúť pleť až o 10 rokov. Boli také štúdie na dvojčatách, že vlastne jednovaječné dvojča, ktoré fajčilo a nefajčilo a reálne sa teda dokázalo to, že tá pleť oveľa rýchlejšie starne. Tak to je jasné, akože všetky drogy, či Áno. fajčenie, alkohol alebo tvrdšie drogy, tak vám nebudú robiť pre vaše telo super, keď ho proste toxicizujete alebo Áno, čokoľvek. ale tým chcem povedať to, že vlastne naozaj tá zmena, to, čo si povedal, tá os, že teda mám nejaký návyk a potrebujem ho zmeniť, tak to je jedna z tých najťažších vecí. Prvý krok je asi uvedomiť si ho, že ho mám, urobiť si ten priestor na to, že to nejako zhodnotím, že asi kde sa nachádzam a potom, že kam chcem ísť. A napriek tomu, že sme začali tým, že ideme hovoriť o anti-agingu a o pokožke a možno o nejakej zdravej kožnej bariére, tak sa zrazu celý čas bavíme o životnom štýle a že sa to nedá oddeliť, že?
Áno, je to tak. Samozrejme tie vonkajšie prípravky, tak oni slúžia na to, že vám pomôžu, Mhm, ale nezmenia vám celkový stav. A najdôležitejšia tá vec je vždy ten psychický stav, mhm, potom ten fyzický a potom nejaké tie doplnky alebo vonkajšie prípravky. mhm. A, tie vonkajšie prípravky, je toho veľmi veľa. Máme krémy, séra, rôzne gely na čistenie. Keby sme tu teraz zobrali celú tú skincare, tak môže mať aj 10 krokov, aj 12 spokojne, niektorá menej, niektorá viac. Tak, ako veľmi toto môže pomôcť zdraviu tej pokožky alebo zdraviu kožnej bariéry? No ja, môže to pomôcť, aj keď ja nie som moc zastancom nejakej 10-krokovej skincare a tak ďalej. Mhm. A podľa mňa sa to dá vždy zjednodušiť, ale chápem, že ženy chcú používať milión vecí a chcú vyzerať pekne a tak ďalej, ale vždy sa to dá zjednodušiť a pomáha to z nejakej časti. Ja som skôr zastanca takej neinvazívnej starostlivosti Neinvazívneho prístupu. Mhm, neinvazívneho prístupu k mhm. sebe a, tak. OK. A kolagén. Mám tu také akože, vypichnuté nejaké že prvky z tej kozmetiky a z toho skincare sveta, možno aj pre teda všetky ženy, čo nás počúvajú, aj pre mužov samozrejme. A že teda ako je to s tým kolagénom? Mám si hľadať krémy s kolagénom, dokážu vniknúť do mojej pokožky, čo to vlastne urobí? Je to iba marketing, alebo ako to je? Jasné, kolagénové krémy alebo aj kolagén vnútorne vlastne sa nestrebáva, hej, či vnútorne alebo Mhm, vonkajšie. A keď používate tie krémy, tak robí sa kvôli čomu sa to nestrebáva, je to kvôli tomu, že tá molekula je strašne veľká a tá pokožka nám slúži ako bariéra pred mhm, vstupom rôznych napríklad baktérií a tak ďalej. OK. A predstavte si, že keď sa tam nevedia dostať tie baktérie a poprípade víry, tak ten kolagén je väčší a preto sa nevie dostať ani do tej pokožky. Takže to nemá žiadny efekt na tú pleť. No dobre, a ako ho môžem teda doplniť? A všetky tie kolagény, čo si teda dávame vnútorne, sypú si ľudia do pohárov ako prášok, ako rôzne tabletky alebo rôzne iné formy teda kolagénu. To je potom ako? Jasné, kolagén je vlastne tiež veľká štruktúra. Ja to poviem, že on je veľmi podobný napríklad hadiemu jedu a tak. A tak existuje Mhm. taký trik, že ak nemáte narušené čreva, tak ľudia hltajú hadí jed a nič sa im nestane, lebo tá molekula je veľká a sa to črevo to nedokáže spracovať. Tak To som nevedela, to je zaujímavé. na podobnom princípe, no, že, že to akože ľudia takto normálne... Ako, myslím, že kde si teraz, keď si to povedal, sa mi zobrazilo, že to niekto zjedol a nič mu nebolo. A to bolo preto to, hej. hej, hej. OK. No a ten kolagén väčšinou sa stane s ním to, že sa rozštiepí na aminokyseliny, Mhm. takže vlastne ak si chcete zvýšiť nejaký kolagén v tele, tak treba jesť skôr tie aminokyseliny a tie sa napríklad aj z rôznych proteínov a proteín napríklad aj meso Mhm. vzniká, hej. Áno. A potom samozrejme na tú syntézu toho kolagénu je fajn mať vitamín C, ale to sa dá dneska povedať, že celková populácia v Európe má vysoký vitamín C, takže ho netreba nejak extra doplňovať a Mhm. dá sa doplniť spektrum aminokyselín, aby sa produkoval viacej kolagénu. OK. A potom piť veľa vody, Áno, jesť zdravo je a zase zdravo. sme pri celom životnom štýle, hej? Áno, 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 áno. OK, Ale keď sa dobre. bavíme konkrétne o tom kolagéne, tak to vám funguje. Mhm. A potom tu mám ešte jeden taký bod, že retinol. Že teda toto je akoby súčasťou každého kozmetického, dobre, nie každého, ale mnohých kozmetických produktov. Obsahuje to retinol alebo bakuchil, nejaká prírodná verzia. Pomáha rýchlo obnovovať teda bunky, kolagén, je to super na regeneráciu pokožky. Ako to je? Naozaj je to taká zázračná záležitosť, alebo to nie je až taká zázračná záležitosť? Jasné, no retinol je celkom fajn, to je vlastne vitamín A a jeho výhoda je tá, že fakt zlepšuje tú pokožku, ale Mhm, nevýhodu retinolu je to, že je horší na to, ak sa vystavujete slnku kvôli tomu, že na ňo zle pôsobia práve tie UV lúče a preto je dôležité kombinovať vlastne retinol s SPF-kom ešte viacej, mhm. lebo sa môže stať, že vám to vlastne ešte viac pokazí tú pokožku. Tak to je ako taký, že základná vec, ktorá sa dá používať a ten vitamín A ten retinol veľmi často by som doporučoval ho nepoužívať, že dlhodobo, Mhm. ale zase to striedať, dávať si pauzy v tom roku, takže dajme tomu používať 3 mesiace, mesiac pauzu alebo podobne. Mhm.
Ja som veľmi rada, že si to povedal. Ja som sama vyskúšala produkty s retinolom a musím povedať, že na mňa boli teda veľmi silné. Ja som si teda potom som sa dočítala, že to treba postupne, po malom množstve a tak ďalej, lebo teda naozaj to má nejakú svoju silu. A teda naozaj som mala takú, že začervenanú pleť, že ja teda som viac menej ako človek bez reakcií, nemám žiadne alergie, teda vďaka Bohu za to, ale tu teda tá reakcia prišla. Takže pozor na to. Áno. Nie je to také úplne jednoduché. Není. Áno. Treba začať vlastne nejakým malým množstvom a tak. A večer, A pred áno, spaním. večer, presne tak, a nedávať si ho cez deň. A to so všetkým treba začať. Ono si potom na to tá pokožka zvykne a Mhm, dá sa zvyšovať to množstvo, ale ako vravím, je fajn si dať oddych od toho retinolu tej pokožke napríklad aj na ten mesiac a potom sa zase tomu vrátiť, aby sa nestalo to, že tá pokožka bude chcieť viacej retinolu a tak ďalej. No. mhm. A s týmto, je taká fáma, alebo stretla som sa s tým. Ja som naznačila, že je to fáma, ale ja to teda pre istotu takto vyťahnem, aby sme si to tu potvrdili, že, alebo teda som sa dočítala teda, že koža má nejaké isté množstvo, procesov obnovovania sa, že je to nejaké dané, keď sa narodíme. To znamená, že je akoby vyčerpateľné to, ako sa nám obnovuje pokožka. A moja otázka, je to teda tak, alebo to nie je tak? A keď teda do toho vstupujeme rôznymi kozmetickými zásahmi a procedúrami, tak čo to znamená? Že môžeme dôjsť do nejakého bodu, keď už to nebude fungovať vôbec, alebo to tak nie je? Není to tak, lebo tí storoční ľudia, ktorí sa dožívajú, mali celkom veľký Mhm, problém. A není to tak. Je to o tom, že tá koža sa ako keby obnovuje, tie kožné bunky sa obnovujú, vlastne všetky bunky v tele sa obnovujú, hej, mhm, aj červené krvinky a tak ďalej. A obnovujú sa, dokým vy žijete a dýchate aj v tých 100 rokoch, ale samozrejme ten proces sa predlžuje typicky. Dokonca aj kosti sa obnovujú, hej, a mhm. tiež to trvá nejakú ako dobu a napríklad, ja neviem, deckám to ide rýchlejšie, tá sa celá ako keby všetky kosti obnovia, ja neviem, 7-8 krát do 18. roka života a potom to už len 3 krát do koncu svojho života a niekomu to môže byť 4 krát, lebo dlhšie žije, hej. Hej. A to je zase taký ďalší problém, nejaké ploché nohy a tak ďalej, že kedy sa dá s tým robiť s tou klembou niečo, tak o tomto Mhm. hovorí, ako sa často obnovujú tie kosti. Teraz si mi zobral úvod do ďalšej epizódy. Lebo jedna z tých častí, ktorá sa bude venovať, teda tým robím teasing na ďalšiu epizódu, bude venovať zdravému organizmu, bola práve o tom, že ako často a čo sa obnovuje v našom tele. A naozaj to tak je, koža tam je nejakých 30 dní, ak si to dobre pamätám, a sú tam teda spomenuté aj kosti, aj teda žalúdok a obnova steny a tak ďalej. Takže sa k tomu dostaneme. Ak budete mať záujem, tak pokojne počúvajte aj ďalšie epizódy podcastu. A tým som iba chcela ešte to odpovedať, že jedna z takých zaujímavých vecí je, že naozaj tá pokožka je 30 dní na obnovu, ale čím sme starší, tak ten čas sa potom zväčšuje. Že vlastne po 40-ke, myslím, že to je už nejakých 40 až 60 dní a potom pri 60-ročných ľuďoch to môže trvať ešte dlhšie. Že teda tá pokožka sa nám naozaj obnovuje, ale časom narastá aj potreba času na jej obnovu. Je to tak, ale to je so všetkým, nielen za pokožkou. Dobre. A teda, keby si to mal zhrnúť v jednej, dvoch vetách a povedať, čo znamená zdravé starnutie, zdravý anti-aging, tak je to? Zdravý anti-aging je celková starostlivosť o telo. Mhm. Či to je od spánku až po používanie nejakých prípravkov, ktorí tomu dopomáhajú, hej. A ja doplním pohyb a Pohyb, pitný režim. pitný režim, áno. Tak si držme palce, aby sme boli zdraví, aby sme sa dokázali o seba starať. Ďakujem, Rado. A teším sa na ďalší podcast. Prajem pekný deň. Pekný deň prajem.